Motocyklový seriál International Motorcycle Race Championship, ktorého súčasťou sú aj slovenské majstrovstvá, vchádza do finále. Výraznejší odstup od konkurencie má v slovenskom pohári triedy 1001 Andrej Hudec. Svoju pozíciu definitívne a neotrasiteľne polepšil aj vďaka víťazstvu na Slovakia Ringu. Vynikajúci závod, asi najlepší túto sezónu. V čom bol taký dobrý? Išlo mi to. Čudujem sa, ale išlo mi to veľmi dobre. Takže polepšil som si oveľa časy oproti minulému roku, tak som spokojný. Seriál IMRC evidentne znovu naštartoval preteky cestných motocyklov a dôkazom jeho kvality bolo aj hosťovanie podujatia Alpe Adria u nás. Aká je budúcnosť tejto série? Práve na budúcnosti tohto šampionátu intenzívne pracujeme s medzinárodnou žíri a zastupcami ďalších federácií. A dnes sa tu išlo vlastne záverečné podujatie tohto roku. Dekorujeme víťazov a myslím si, že toto je a bolo najlepšie podujatie v tomto roku, čo Alpe Adria poznala. Takže ja sa teším na budúci rok a dúfam, že sa nám podarí tento model ešte viac zatraktívniť a že budeme budúci rok hostiť podobné podujatie. No a to najbližšie motocyklové podujatie je na programe v polovici októbra, keď seriál International Motorcycle Race Championship vrcholí práve na Slovakia Ringu.